Tak obdobie 6. nedelia vyplýva už z názvu, že je to obdobie 6 až 8 týždňov po pôrode. To 6. nedelie môžeme rozdeliť na včasné a neskoré. Včasné je zvyčajne do 10 dní po pôrode, keď dochádza zvyčajne ku hojeniu poporodných alebo pôrodných poranení. Dochádza k rozvoju laktácie, pričom najdôležitejších prvých 5 dní, kedy vzniká tzv. Kolostrum alebo mledzivo. Toto obsahuje nie len nadmerné množstvo živín, ale zároveň obsahuje aj imunoglobulíny, ktoré zlepšujú alebo podporujú imunitu plodu. Môžeme toto dojčenie prvotné považovať aj za tzv. Prvotné očkovanie. V neskoršom 6. nedeli, to znamená od 10 týždňov do tých 6 až od 10 dní do 6 až 8 týždňov, dochádza postupne k spevneniu svalstopánovho dna, dochádza k spevneniu priamych brušných svalov, rodička môže o niečo stratiť hmotnosť, no a samozrejme pokračuje zvyčajne ďalej v dojčení.